ešte vzadu to flákate, tretíkrát to musí byť sila. Hej! Teraz to bolo výborné. Pre vás všetkých skvelých Sokolí. Rúčky zatlískame, potlískame. Priatelia, vám dnes hrali a spívali bratia Kolárovci, Gorali z Podvysokých Tatier. Všetkým vám chceme popriať hlavne veľa zdravia, veľa lásky, veľa šťastia a veľa Božieho požehnania pre vás, tak maličko aj trošku pre nás, pretože sme veľmi radi, že ste boli takí fantastickí. Hrali a spívali bratia Kolárovci v tomto zložení. Prvé úsla spev starší brat Tomáško. Tak teda 7 horký Turnova, dovolte poďakovať v mene celej kapely Kolárovci za to, že ste dnes podvečer na náš koncert prišli a za to, že ste takí úžasní. Ono sa vraví, že Kolárovci majú ten najlepší fanklub na svete a aj tu od nás trošku ďalej. Je to 9 hodín cesty, ako som spomínal, ste toho dôkazom. My si to veľmi vážime a pevne verím, že vašu priazeň nikdy nestratíme. Tak dávajte na seba pozor. Dovidenia! Ahoj! Druhý sa spev mladší brat Marek Kolár. Priatelia, boli ste výborní, ďakujeme. Ahoj! Košíc, výborný cymbalista Miško Julius Jurik. Ahoj! Miško, uvala za cymbalu. Hej, Kola! Krásne hra na gitare, inžinier z Prešova, Peter Romčík. Ahoj!
Rovno vám prezradím jedno tajomstvo. Má krásneho ročného syna Adamka, prvorodeného. Keď sa mu narodil, nikdy nezabudnem, zobral do ruky mobil, vytočil skupinový hovor kapela Kolárovci a vrieskal do telefónu: chlapci, som šťastný, narodil sa mi syn, ďakujem vám. Kde máš začepete? Áno, priatelia, malý chlapček sa volá Adamko, je to nádherný ročný chlapček a najviac z našej kapely sa podobá na nášho cymbalistu Miška. Nebíte sa, po koncerte si to vyrovnáte, dobré chlapci. Kontráva zaspev chlapec z Kežmarku, šikovný to inak, teraz mal nedávno krásne životné jubileum, 20 plus DPH. Koľko je v Čechách? Koľko je v Čechách DPH? Málo, 15? 20. Presne tak ho mal, 40 má, 21 pani. Ale vám dajú zľavu, keď dá vás pozerať. Áno, blahoželáme. Juraj Švedlár, ďakujeme, Jurko. Ďakujeme, ahoj! Zapasuj, Jurko. Ďakujeme pekne. Priatelia zo stredného Slovenska, ktorí sledujete Šláger TV, tam býva aj Ludvík Kašuba, on príde aj na Goraľov, oni sú veľkí kamaráti, stále chodia na kávičku. Patrik z Novej Bane, výborne hrá na bicích nástrojov, Paťo Červeňák, ďakujeme. Seniorky, pekne to prajem ešte, ahoj. Zabudnuj. Výborne hraješ, ale musíš trošku potišie, bo detkový strojček na srdce sa zastavil. Takže pomaly ide do kľud, dýchajte, nádych, výdych. No, ja som veľmi rád, že dnes som videl krásnych, vysmiatých, veselých a optimisticky naladených ľudí. Viete, ono, nič je náhodou a preto ja stále hovorím, treba si vážiť jeden druhého, treba si vážiť každý deň a uvidíte, že aj tá vaša krásna, nádherná česká krajina bude o niečo krajšia, lepšia a nádhernejšia. Akordeón, saxofón a orgel, slovo Štefanko. Ďakujem vám, boli ste s nami. Tomáš, prezradím ti jedno tajomstvo. 3 týždne pred týmto skvelým koncertom som chodil tu a sme sa pripravovali na Sedmihorské leto, hudební a divadelní a spolu s týmto fantastickým speváckým zborom sme nacvičili jednu pieseň, neveríš? Tu si chodil nacvičovať. Tu som chodil nacvičovať, áno. A spev? Spev, áno. Tak to som zvedal výuka. Ideš? Čau, Bella, čau, Bella, čau, Bella, čau, ešte raz. Ideš? Čau, Bella, čau, Bella, čau, Bella. Una mattina nel sovaro, ciao bella, ciao bella, ciao bella. Partigiano, bella, ciao Luci, hey, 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 hey,
sokole, zvonečku, hej, hej, sokole, obijajte, ľudia si porodku. Zvon, zvonečku, moje svetové, zvon, zvon, zvon.